Aj Monika mi tu našepkáva, že by mal Paťo na čom sedieť. Ale hneď na 7. No a 4. priečka. Štvrtá priečka, ideme na ňu. Družstvo na 4. mieste získalo 117 bodov. 117 bodov Komárov. Zemiakové umiestnenie pre Komárov. Takto špeciálne ste si zavolali zástupcu. Naozaj tento tým bol v boji o pódium do posledného kola. Do posledného pokusu pomaly, áno. Hadica Bčka Flamen Flexa od Válek Autosport poukázal nákup v hodnote 50 eur od A4 a pohári účastnícky. Na ňu. Chalani, poďte sa postaviť tu na hneď vedľa, že to budeme mať tak akože aj Svarečkov. Nie ste po kope, aj Zemiakovi. Aha, vlastne dobre, tak poďte sa zaradiť, my vás vyťahneme ešte, lebo spravíme si taký preklik do ženskej kategórie. Ideme na 6. a 4. miesto v ženskej kategórii. Na 6. mieste na chvoste, ale s super cenou. S počtom bodov 34 za celú sezónu ženy Horňa. Na 5. mieste 41 bodíkov, tam smerujú moje cesty dnes večer. Ženy Hrabovec. Za 6. priečku baby z Hornie získavajú mobilnú saunu a kaďu na víkend od Design Cars. Poukaz na nákup v hodnote 50 eur na štvorky. Za 5. miesto baby z Hrabovca 24 kusové balenie kávy od Hell Energy. No, baby si budú spievať tú pesničku od Surandota Nesum Dorma, nikto nespí. A pripojíme ku nim aj 4. miesto. 57 bodíkov získali Dorky z Pisky štvrtok. No a taktiež získali aj poukaz na nákup v hodnote 50 eur, rovnako tak aj Dorky, 50 eurových poukaz od A4, 24 kusové balenie Energy drinkov od Hell Energy. Získali 7 balíčkov produktov profesionálnej vlasovej starostlivosti od vlasmaker.sk. Dámy a páni, a teraz prejdeme ku špeciálnej cene, ktorá bude pre najlepších prúdarov sezóny. Tam, na Moniku. Shop.sk sa musíme upraviť. OK. Gratulujeme, babi. Súčet 68 sekúnd dokopy z 5 najlepších zostrekov získava prúdar, ktorý zostrelil časy, počúvate dobre, 13.59, 13.61, 13.84, 13.84, 13.92. Asi viete, o koho sa jedná. Veru tak, nikto iný, ľavý prúd, vyššia voda, Patrik Marcin. Najlepší prúdar Superligy v ročníku 2025. V ženskej kategórii časy najrýchlejší pečko 15.46, 15.76, 15.89, 15.94, 15.96, súčet 79,01 sekundy. Nikto iný ako z Lesami artikuluje dáva prúdarka z Pisky štvrtok Miška Fedorčáková. Cena Tomáša Javorského za najrýchlejšie zostreky, najrýchlejšie časy pre Patrika Marcina a Mišku Fedorčákovú. Toto môže byť nový pozdrav. Zle sa mi artikuluje. Ale dobre sa mi strieľa. Veru tak. Špeciálna cena Tomáša Javorského pre najrýchlejších prúdarov. Máme ešte, keď už máme ocenených prúdarov, tak by sme si mohli oceniť aj družstva, ktoré zapísali rekordy. Čo ty na to, Vlado?
Určite áno. No a keďže sa nám tu troška zotmelo, tak my to troška zazeleníme, lebo motivácia pre podarov bola jasne daná aj toho roku, no a naši chalani, či už je to DHZ Bretejovce alebo DHZ Vyšná Voľa, trhlý rekord. Chlapci, ďakujeme za to, tešíme sa s vami a Jaro Ksenič, ktorý týchto 400 € 200 pre DHZ Bretejovce a pre DHZ Vyšnú Voľu dal. Jarko, ďakujeme ti, chalani, poďte si prevziať to, čo vám patrí. Bretejovce! Takže poďte dopredu, zastupcovia týchto družstiev. Bretejovce, myslím, 13.78. Áno, Vyšná Voľa, neskutočný čas, 13.59, je to famózne niečo. Dlho sme to sa snažili zlomiť, keď sme prišli s peniazmi, zrazu je to tu. Takže, Toto sme tu. ďakujeme pekne, že tlačíte časy smerom dole. Takže, počkaj, pre vás to bolo sľubené. Jaro Ksenič, Šobieka, ďakujeme. Príklad, akú dobrú muziku. Vyjadri Champions, alebo niečo také. Peniaze vyber, že ich máš. Takže prémia pre superligistov, pre pokorenie rekordu, alebo teda pri pokorení rekordu mužskej kategórii. A teraz, vážené dámy a milí páni, ideme na 3 najrýchlejšie družstvá. Najrýchlejšie som povedal. Dá sa povedať, že najproduktívnejšie družstvá ženskej a mužskej kategórie. Papier s cenami máme niekde... V ženskej kategórii súčte bodov 58, o jeden bodík viac než 4. miesto. 58 bodov, je to tak. Iba jedno víťazstvo a to na 5. kole. Nech sa páči, pódium číslo 3 pre ženy, ktoré sa smejú, tešia. Ženy Bystré, je to tak, poďte na pódium. Šobieka.sk venoval nožnicový stan 3x3 metre a poukaz na nákup v hodnote 50 € od A4, sada stolíček. Domino, nejdeme ples. Ženy Bystré, Počkaj. ku ním samozrejme pripojíme aj druhé miesto. Dal som ti tam čerstvé baterky. 72 bodov, to už je rozdiel väčší, 72 bodov, víťazstvo na 1. kole, krásne druhé miesto na 2. a na 3. kole, potom druhé miesto na 6. kole, druhé miesto na 9. kole a dnes víťazstvo na 10. kole. Ešte raz 72 bodíkov pre druhé miesto, na ktorom končia v ročníku 2025. Ženy, Šarišské Michalany, gratulácie aj pre nich, krásne druhé miesto. Takže babi z Bystrého získali pivný set a sadu stolíček od Šobieka. Babi zo Šarišských Michalian získavajú nožnicový stan 3x3 metre a poukaz od A4 v hodnote 50 € plus. Takže máme tu na malé zmeny, malé nedopatrenia, takže pivný, teda sada stolíček ide ku stanu a plus pivný set k tomu. Iba stoličky? Stan a stoličky a pivný si tretie miesto. Máme tu troška chaos, mali sme škriatka. Môžeš, volaj. Stan 20% viac. OK. Dámy a páni, víťazom ženskej kategórie v ročníku 2025 so súčtom bodov 94. Vďaka. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. 7 víťazstvám sa stal nikto iný ako ženy z Spišských Štvrtok. Veľká gratulácia. Víťazstvo na 2., na 3., na 4., na 6., 7., 8. a 9. kole. Sa postaralo o to, že vám sa tešia celkového víťazstva už po 4. krát v rade. Je to tak, 4 roky po sebe víťazia v Superlige ženy z Spišských Štvrtok. Neskutočný heroický výkon. Na 1. kole 2. miesto, na 5. taktiež 2. miesto, na 10.
70. taktiež druhé miesto v rámci VHSL, ale na všetkých ostatných to bola spanilá jazda. 10 bodov za víťazstvo. Celkový sumár 94 bodov. Neskutočné. Baby zo Spišského štvrtku získavajú hadicu od Sveta hasičov B65 mobilnú saunu s káďou na víkend od Desire Cars a poukážku od A4 na hodnote 50 eur. Bedrovej časti. Srdečne gratulujeme. Matúš, postav sa tak, aby si mohol utekať, lebo Alica tu má nejaké tieto zámery. Vyní sú na 3200, no na 6. Na 6 400. Dávaj, čakaj. Vyní sú. Zasi niečo. Pokazujeme šampanské. Ešte, pomôžeme im. Utekajte. Ešte ich vráť na fotku spoločnú poriadnu. No babi, poďte náspäť ešte na fotku normálne. Áno, ceny môžete nechať, ale trofeje si zoberte a poďte ešte raz na spoločnú fotku, už teraz bez šampanského. Poďte. Chcel som ešte povedať jednu vec. Konfety sú zakázané. Máš tam 6? Máš tam 6 400? Dobre. Život ide ďalej. Ja to upravím. Matúš, máme špeciálne fľaše vína. Neviem, či to cítiš, že to lepšie ako Uber. Poďte. Áno. Poďte, všetci. Vystre, babi. Pohár dobe. Sme tam dali tataky. To by bola možno pecka na záver. Trošku, že sme to osviežili, že by sme tomu dali dajakú túto... Dobre, ja prídem tak bližšie. Presne tak. Tam na Moniku dozadu. Dozadu na Moniku. Sledujeme veľkú radosť oslavy najrýchlejších družstiev. Ženy Spišský štvrtok, ženy Šarišské Michalany a ženy Bystré. Dámy a páni, prejdeme k mužskej kategórii. Na 3. mieste u mužov súčte bodov 119. Pred týmto kolom boli na 5. mieste. Ale na záver končia tretí a budú sa tešiť na tomto krásnom pódiu. Nikto iný ako Berdiovce! Heroický výkon na finálnom kole. 13 bodov, ktoré si uchmatli. Ich posunuli cez Komárov a Kecerovce. Kecerovce až na 5. mieste. Chalani z Brekerovie získavajú hadicu B65 od Flammy Flex od Martina Devrelu. A samozrejme poukázal na tú hodnotu od A4 50 eur. Ale teraz pozor! 152 bodov, rovnako ako aj víťaz. Andrej víťazstiev. Jak to vyzerá? Získava družstvo, ktoré končí na 2. mieste. Po nádhernom súboji. Nikto iný ako víťaz ročníku 2019. Tento rok druhý. Chalani z Brekerova získavajú nožnicový stan. 30 metrov od šoviek.sk. Chytí sa k tomu a poukaz na 50 eur od A4. No a ideme k prvému miestu, ktoré získa hadicu B65 od Svetu hasičov, mobilnú saunu s káďou na víkend od Desire Cars a taktiež aj poukaz od A4. Samo, si ready? Dámy a páni, niečo neskutočné. Čo sa podarilo družstvu? Obhajoba titulu, minuloročný šampión, 152 bodov. Počúvajte dobre, 5 víťazstiev v Superlige. Šampión ročníku 2025 sa stáva družstvo Pišná!
radosť pre Vyššiu Voľu, veľká radosť pre Becherov a pre Kierovce, 3 najlepšie družstva mužskej kategórie. Naozaj do toho dali všetko. Keď budem Monika, tak Ten súčet bodov je neskutočný, 152 bodov. Ak sledujete naozaj Superligu aj trošku rokov dozadu, tak viete, že nazbera toľko bodov, to nie je sranda. To chce naozaj parádne výkony, pódiové umiestnenia, to chce makať, trénovať, byť naozaj v kondícii. A týmto družstvom sa to podarilo. Superligy si zapisuje tento rok na svoje konto taktiež rekordný foto, čas, sem, ktorý sa podaril na súťaži vo Spišskom štvrtku. Na Moniku! Čas, ktorý sa zapíše určite do kanálov Superligy a sme zvedaví, kto tento čas prekoná. Vyššia Voľa druhýkrát po sebe víťazí. Teší sa z veľkého víťazstva a obhajoby titulu. Ročník 2024 bol ich a rovnako tak aj rok 25. Veľká gratulácia a potlesk. Vyššia Voľa Becherov a Bretejovce. Do týchto dresov sa obliekli aj hostujúci hráči, to musíme povedať. Vyššia Voľa, ktorý si zaslúži obdiv. Odbehal top sezónu aj vo farbách Komarova a pomohol Becherovu. Taktiež. Vyššia Voľa, tam mal svojich hráčov, taktiež aj hostujúci hráčov z Losky Petra a taktiež Sava Dražinu v Javojte, ktorý vykonal na košíku. Takže zavolali si aj svojich kamarátov, ktorým vykonali počas tejto sezóny a tešia sa spolu z krásneho umiestnenia, z krásneho výsledku v ročníku 2025. Predstavujúce taktiež veľká radosť, pretože dnes to otočili. Boli naozaj na 5. mieste, ale prebojovali sa až na 3. vďaka finálovým kolom. Na pódium na fotku. Poďte chlapci z Komarova. Poďte z pravej strany. Dobre? Len musí skončiť sákať. Hej. Poďte, hej. Dobre? A teraz tu, na Moniku. Tu za svetlom. Šampanské! Včera fotila minulý rok. Tu som stála, tak to vystrajali šipanky a prešiel rok. Nám tu ostali ešte 2 poháre. Také malé a 2 veľké. Dva malé to boli. Podobné poháre pre víťaza Superligy mužskej a ženskej
kategórie. Nikto iný ako víťaz tohto ročníka si ho nezoberie domov. Takže, poďme na vec. Ideme si ich zobrať? Poďme ich zobrať spolu. Ty jeden a druhý. A neviem, či to zvládnem, lebo to je Zaniesieme sa. ťažké. Zoberme tak postupne. Zavolajme si najskôr baby, ktoré povedz to ty. To je pre ženy. To je pre ženy. To je pre ženy. Najrýchlejšie ženy rýchlo, lebo im vyfúkajú tieto dimonice. Ženy, spisky štvrtok, poďme na pódium. Mami sa budú tešiť, celkovo víťazstva, už sa tešia. Štvrtok, a štvrtok, a čo tam je? Ale vy máte silný fánku. Nech sa páči, tento pohár je pre vás. Kto má silu, že by ho dvihol? Asi takto položíme, OK. Ale máme si samozrejme aj kolegov v mužskej kategórii. Vyšná voľa! Vyšná voľa! Vyšná voľa na pódium! Víťazi Superligy! Poďte si popúdom trofej. Víťazom v celej sezóne bol o 300 sekundy. Takže vážení a milí, nikto iný ako Kraken nemôže prebrať túto cenu. Á, nepreklama, gratulujeme. Vychytili trošku balans, ale my sme safe, takže v pohode. Áno, ďakujeme za vašu radosť. Naďka si pýta viac. Je to zrovna radosť.